Pred pár rokmi som si prečítal jeden krásny citát od Puškina a v podstate to taká nie, že moja životná filozofia, ale on vtedy napísal, že nie všetko, čo zo mňa zostane, bude prach. V mojich básniach v bezpečí pred červami prežije moja duša. A vlastne toto ja by som chcel zakomponovať nie do básne, ale do tých mojich piesní, takže to by som chcel, aby tu prežilo po mne. Nie je to len ten prach, ale aj moja duša. Neobťažujem, slzy nechávam za dverami bytu, smútkom neobťažujem, radšej sa smejem a slzy nech sú skryté. Dve tváre mám, smútok a smiech, veď slzy nie sú hriech. Dve tváre mám, peklo a raj, tak kde je to naj? Nech sa páči. Ako sa teraz cítite? Dobre. Aj na nohu, aj psychicky, takže hovorím, robota je dobrá, takže teraz akože po tejto sviatkej stránke dobrá. V noci sa budíte? A so spánkou nemám problémy. Koľko prejdete? Ako kedy, s palíčkou tých 50 metrov, 100 metrov niekedy. Podľa aký je čas, keď som menej unavený, viacej unavený. Aj keď istú dobu tajili doktori teda predo mnou, čo vôbec mielo v tých rokoch, pred 13 rokmi, to ešte veľa bolo nejaké také tabu, nejaká skleróza multiplex, o tom sa nikde nepísalo, nehovorilo. Ale hovorím, že keď začali takto doktorské konzílium na vizite šepkať si a za dverami šušu, mušu, tak už som vedel, že to asi nebude niečo dobré, aj keď som sa bál, že to bude možno nejaký nádor v hlave, vieš, nejaké operácie, nakoniec potom vysvetlo, že je to skleróza multiplex. To je také, som ma spýtoval niekto, že aký som, tak vieš, smiať sa viem, pri tejto diagnóze si človek musí aj poplakať, ale zase netreba hanbiť. Myslím si, že aj veľkí chlapi plačú. Možno nejak sa odventilujem, čo sa týka nejakých deprimujúcich vecí, depiek v nejakých tých textoch, ktoré máme také pesničky v kapele, kde som vlastne napísal také dve veci. Jedna sa volá Fonus, hneď veselý názov, a druhá Až tu raz nebudem, takže tam sa možno vyventiluje to, čo by som niekto dal iným spôsobom, že rovno sa kvačkal na slučku a ja tie svoje depkové pocity dám do textu. Depky určite máš nejaké depky, opláčeš si do vankúša, ale zase myslím si, že 50% úspechu každej liečby je psychika, takže snažil som sa, aj sa snažím, aby ma to nejak psychicky nedávalo na zem. Myslím si, že som psychicky dosť silný človek na to, aby som s tou chorobou mohol bojovať. Keďže hovorím, v tých začiatkoch pred tými 13 rokmi som absolútne nevedel, o čom tá choroba je, čo všetko sa môže, aké vedľajšie účinky, že v podstate môže ohlúknúť, oslepnúť, ochranu vyplnená skončí na vozíku, takže to sú také štádia, o ktoré sa človek vždycky bojí, no proste, čo ti prebehne hlavou, čo bude ďalej.
Ženy boli, momentálne nie sú, ale dúfam ešte nejaké budú. Po invalidoch veľmi momentálne neskáču, takže v tomto mám asi takú malú nevýhodu. Postavím si domček z karát a budem v ňom bývať, vyložím si osud na stôl a len tak si snívam. Postavím si vzdušné zámky a dúhové mosty snímam občas bez pozvánky. Ten poslaný bol prostý, postavím si väžu z piesku zo západ maja. Teda napriek môjmu veku som stále slobodný a tak stále bývam u mami s mamou, takže si tu tak spolu nažívame. No, ja menej od určitej doby som sa s otcom nestýkal, lebo nejak sme si asi nenašli k sebe cestu, ktorú sme síce hľadali dlho, ani sme ju nikdy nenašli, lebo až do otcovej smrti sme sa vlastne nestretli. Momentálne to vždycky najhoršie s tým premiesňovaním sa tá chôdza, takže to je taký handicap, ktorým som omezený asi najviac. To je spojené s tým cestovaním, že nemôžem sa už stárať tak po nejakých tých destináciách svetových, ako by som chcel. Keby som bol fakt zdravý, tak zbalím. Nie som ten typ človeka, ktorý potrebuje špičkový hotel, zbalím si fakt rúbsak, bágel a idem, ako sa vraví, takedy na čuntera. Tá choroba mi zobrala vlastne jeden z tých mojich kedysi cestovateľských snov, že prebehnúť už po revolúcii možno svet by som mohol jednoduchšie ako takto a to je, myslím si, že dosť, čo ti zoberiem. Ako hovorím, triezveho ma nedostanú, takže len tak ľahko sa nedám. Tak určite sa bojí, každý sa bojí smrti, si myslím, ale tak bohužiaľ nežijeme tu na veky, takže ale snažím sa na ňo nemyslieť, takže to je také, že vieš, keď budeš na to myslieť, tak budeš mať nejaké blbé pocity, takže nemyslím sa na to, žijem teraz, tu a to je, čo bolo, na to sa nejak netreba, minulosť je minulosťou, budúcnosť je budúcnosť. A potom sa človek začne úplne ináč správať, vieš, možno mám iný humor, viac šierny, ale to je to, čo ma zase nakopuje ďalej. Myslím si, že humor je liek môjho života, to je proste, pokiaľ sa človek bude zasmieť aj sám na sebe, aj na vlastnej diagnóze, na vlastnej chorobe, tak to neprežíva tak nejak tragicky. Ale o tom je tá psychika, takže. Na jednom ich vystúpení videl aj riaditeľ školy základnej, kde vlastne chcel troška tiež podchytiť, aby boli pod nejakom vedení, ako tom centrum voľného času. Tak ma potom oslovil, či by som ich nechcel viesť ako taký hudobný krúžok, že občas im poradiť. Taká, vyslovene taká, že nie nejakých sekírovať, katovať, ale povedať, toto je dobre, toto je zlé. Tichšie sadajte, pohľadstvo sa nedá ani sedieť, chlapi. Takto nepočujete ani chyby a keď ho učíte ako... A nepočujú ani oni? No, povie, normálne za 2 roky na ušnom. Nie len to, že zasad strom, postav dom, ale
Keď prežije po tebe niečo nehmotné, tak to je pre mňa viac. Mať okolo seba ľudí, ktorí ťa vedia podržať, to je asi základ. Teda pri každej chorobe. Až tu raz nebudem. Budem sa pozerať na vás zhora. Až tu raz nebudem. Na parte napíšu, to bola smola. Až tu raz nebudem. Budem vietor z korunách stromov. Až tu raz